čauky, mňauky, kamaráti, priatelia. Ok sa stretol s okom a nikto netušil, aký bude ten 2020. Všetci sme mali množstvo obav, no ja dnes, keď sa obliadnem dozadu, môžem povedať, že tento rok bol napriek všetkým komplikáciám a ťažkostiam výborný. Zvládli sme ho, spravili sa perfektné podujatia a akcie, a to práve vďaka vám, vašej podpore, tým, že ste s nami a tým, že nám držíte palce. Pod týmto videom nájdete odkaz na ročenku 2020, no a ja sa už teraz teším, ako spoločne vykročíme do toho nového roku 2021. Ďakujeme veľmi pekne za celú Bratislavskú šachovú akadémiu.